amigo! Vítam vás v ďalších Sonic News a dnes pôjdeme slovinkami pekne po porade, tak ako vyšli. V prvom rade sa chcem ospravedlniť za môj hlas, ale mám nádchu, tak dúfam, že toto video to nejak neovplyvní. Na začiatok sa vrátim jeho Sonic Boom Rise of the Dig upgradeu. V minulých Sonic News som hovorila, že do hry pribudol nový update, ktorý má 1 GB. A tu je dôvod, čo tam má ten 1 GB. V hre bola upgradenutá kasenka, na ktorej môžeme vidieť Eggmana, Lyrica a Metal Sonica. And your destruction. You're not the only one who knows how to build robots, you know. Again with the chess circle thing? We get it! I mean, at this point you're just showing off. Seriously. Now, Metal Sonic, I'm going to upgrade your code, and then you're going to do something for me. Ďalej bolo trocha upgradenuté menu a 6 levelov v tejto hre. Než odejdeme od Sonic Boom, tu je ešte jedna zaujímavá informácia. A to je tá, že Shadow je údajne v Sonic Boom robot. Z anglicky na výgnom to tak nevyzerá, ale v Sonic Toon, čo je japonská verzia Sonic Boom, tak tam už je vidieť ten rozdiel. ソニック、やつをぶっ飛ばせ。貴様らなぜここに。お前の力を見せてみよう。せっさと片付けちゃいなさい。待っていたぞ、ソニック。シャドウ、どうしてここに。今忙しくてね。今度にしてくれないか。おじけづいてくず。不愉快な奴だ。消え去れ。破壊の使者、リリックの命。 リリックに逆らう者すべてを始末する。すべての生命に死を。ソニック、貴様を血祭りにあげてやろう。 A teraz taká menšia informácia. Možno aj nepotrebná, ale aj takú sem dám, aby ste videli, čo má v iných krajinách a na Slovensku a Česku nie. Do Londýna pribudla nová kopa rôznych Sonic Boom hračiek. Presnejšie plyšiaci a rôzne figurky. No ale teraz už tej najhlavnejšej téme v týchto Sonic News. Nie je to nič o Sonic Runners ani o Sonic filme, ale je to niečo, čo sa týka Segy. Čakajte len taký hrubý preklad, plus len také menšie objasnenie. Takže do popisku nám odkazy a môžete si to kľudne prečítať sami. Sídlo Segy v USA bude presťahované zo San Francisca do Južnej Kalifornie. Čiže sídlo v San Francisku, ktoré bolo v tom San Francisku nejak 20 rokov, bude zatvorené. Údajne by sa mala zvýšiť kvalita, ktorá bude viesť k stabilnému zisku. Čo to znamená? Tu je pár špekulácií do Sonic Stadium. Sonic Matroš bude odseknutý v niektorých regiónoch. Sega sa zamerá hlavne na počítačové hry a na mobilné hry. Väčšie zameranie na nejaký herný produkt, alebo väčšie zameranie na určitý typ hry. Ide vlastne o to, že nedávno do Segy odišlo veľmi veľa ľudí, a to nejako 300 až 400 ľudí. Skrátka, Sega momentálne nie je v najlepšom období. Táto situácia môže mať vplyv na 25. výročie Sonica, ktoré sa koná na budúci rok. Celkovo toto nie je najlepšia informácia, ale to skôr zlá informácia. Na začiatku to možno vyznelo nejako dobre, ale v skutočnosti nie. Nie je to tak, že by Sega nemal dostatok financií, to stále má, ale skrátka nie je na tom teraz tak dobre, aby mohla pracovať na hrách na rôzne konzoly. A hry, čo sú na mobil, majú celkom úspech a preto sa chce Sega zameriať hlavne na tie na mobily a na počítač. Uvidíme, ako sa situácia vyvinie a dúfam, že Sega znova postaví na nohy. Takže to by bolo všetko pre tieto Sonic News. Nejaký váš názor mi môžete napísať do komentára. Určite nezabudnite dať like a samozrejme aj odber. Takže uvidíme sa ako ďalšie videá a adios.